Areál Holíckeho zámku sa 2. septembrovú sobotu stal dejiskom jubilejného 30. ročníka Veľkej ceny mesta Holíč. Toto tradičné bežecké podujatie organizačne pripravili členovia atletického klubu Junior Holíč v spolupráci s mestom. Od rána vládlo príjemné slnečné počasie, ktoré dopomohlo k vysokej účasti pretekárov zo Slovenska a Českej republiky. V detských kategóriách štartovalo spolu 147 bežcov, od starších žiakov až po tých najmenších beniamínkov, ktorí sa nenechali zahámbiť a podali taktiež úžasné výkony. Prvá je mamička, aj na to sa dá pozerať, ale pozerajme sa najprv za DNA 418 a 240. Sebastianom detská a mládežnická atletika Stará Tura. AK Junior Holíč mal zastúpenie aj medzi deťmi. Najlepší zo starších žiakov bol Lukáš Vlček, na bronzovej pozícii skončil Adam Lánik. Tak, blahoželá mládenci, úspev na fotografov. Milan Gavorník dobehol na prvom mieste za mladších žiakov. V kategórii beniamínkov skončil na 3. mieste Simeon Gorbatenko. No a na prvom mieste ďalší Sebastián Matuský, Ešta Jablonica. Tak, dvaja Sebastiáni, jeden Simeon, všetko na S. Všetko zvládaš. Tak, toto je posledná detská kategória, najmladší Beniaminkovia. A do cieľa sa nám blíži Izabelka Havová zo záhoráckého Fénixu. Ako som už spomínal, má také mierne ochorenie, svalovú dystrofiu, ale ona miluje atletiku a vždy chodí na preteky a my ju berieme ako súčasť nášho atletického klubu AC Malacky. Na štart hlavného behu sa postavilo 137 účastníkov. 71 z nich sa videlo na trať dlhu 8895 metrov, ktorá viedla od zámku cez Bažátnicu až po kostolík Svätej Margity v Kopčanoch, odkiaľ sa bežci vrátili naspäť do zámku. A
Bežcom podmienky na trati prijali a od toho sa odvíjali aj ich skvelé výkony. AK junior ovládol kategóriu Jundor. Najlepším juniorom bol Adrián Duchoslav, ktorý finišoval pred Lukášom Vlčekom. Prvé dve miesta v kategórii junioriek obsadili sestry Gorbatenkové, Simona a Sofia. Začneme kategóriou ženy do 35 rokov. Na treťom mieste sa umiestnila Iveta Klunkavská z Hodonína, čas 21, Česká republika. Druhé miesto Silvia Javorská zo Skalice, čas 19.48. A napokon prvé miesto Simona Hrajnová, Eška Jablonica, čas 17 minút 50 sekúnd. Muži do 40 rokov. A to budú tie pravdepodobne najlepšie časy, takže počúvajte dobre. Tretie miesto Petr Harnoš, čas 30.07, Veselý nad Moravou, Česká republika. Druhé miesto Peter Čundrnák, Pekáren Kvetoslavu, 29.03. A napokon čas 28.55. Tento čas vlastní Ladislav Suk, BSK Univerzita, Brno, Česká republika. Najlepší z Holíčanov bol celkovo 7. Jan Matúš. V tretej desiatke finálového poradia sa umiestnili Tomáš Vintr a Rudolf Holeš. Medzi ženami štartujúcimi za Holíč boli najlepšie Jiřina Holková, Klaudia Javorčeková a Sonia Gorbatenková. Medailistov dekorovala aj nestor holíckej atletiky a dlhoročný tréner Rudolf Roučka, ktorý sa stále udržiava vo forme a vo veku 83 rokov sa taktiež zúčastnil hlavných pretekov. Cenu pre najstaršieho bežca si však z rúk primátora Zdenka Čambala prebral ešte o 2 roky starší tradičný účastník, pán Kvietoslav Hána z Veselí nad Moravou. Jubilejný ročník veľkej ceny mesta Holíč sa opäť tešil vysokému záujmu a organizátori veria, že tradícia tohto významného športového podujatia bude aj ďalej pokračovať.